Za žiadnych okolností nesmieš zaspať v nočnom vlaku. Vítajte späť, moji poslucháči. Dnes vám poviem príbeh, ktorý znie ako obyčajná mestská legenda. No varujem vás, možno po jeho vypočutí už nikdy nebudete schopní zaspať počas cesty nočným vlakom. Ak sa vám páčia strašidelné príbehy, nezabudnite sa prihlásiť na odber môjho kanála. Teraz sa pohodlne usaďte, alebo viete čo, radšej stojte. Prichádza príbeh, ktorý vás nenechá na pokoji. Stalo sa to približne pred 2 rokmi, keď som sa presťahoval do veľkého mesta za prácou. Každý deň som cestoval vlakom. Určite si to zažil aj ty. Ranné spojenia boli plné spánkom okradnutých cestujúcich. Začiaľ, čo nočné, boli tiché. Temné, dá sa povedať, trochu strašidelné. Vždy som sa snažil zostať hore, hlavne v nočných spojoch. Nie preto, aby som mal strach, skôr preto, aby ma niekto neukradol. Poznáte to, zaspíte v noci, nedávate pozor, a na najbližšej zastávke sa zobudíte a uvedomíte si, že ste o niečo trošku ľahší. Peňaženka, mobil, slúchatka. Nechcel som to riskovať. No prednedávnom sa to trošku zmenilo. Počul som také varovanie, ale trochu pritiahnuté za vlasy. Za žiadnych okolností nesmieš zaspať v nočnom vlaku, povedal mi raz starý sprievodca. Tak starý, že podľa mňa ešte vypravoval párne vlaky. V podstate stretol som ho pri prvej ceste domov, bolo to okolo polnoci. Mal unavený pohľad a neustále sa obzeral, ako by niekoho čakal. Asi staré dobré časy. Prečo? Spýtal som sa vtedy so smiechom, no jeho odpoveď mi zamrzla v ušiach. Pretože by si sa nemusel zobudiť. Respektíve zobudil by si sa, ale aspoň niekde si nastúpil. Trošku sa zakoktal, ale vyšlo z neho to desivé varovanie. Samozrejme, považoval som to za hlúpu historku na vystrašenie nováčikov. Veď kto by tomu veril, že by vás vlak mohol odviesť niekam, odkiaľ nie návratu? Veď to nedáva zmysel. Prvý mesiac som dokázal zostať hore, aj keď únava niekedy byla na poplach. Ale Red Bull a káva tu zachránila stále. Ale potom sa to, žiaľ Bohu, stalo. Jednu noc som sedel vo vagóne, v ktorom som bol úplne sám. Vonku bola hustá hmla, ktorá zahalila všetko za oknom. Pripadal som si ako v mliečnom exprese. Vlaku šefovala tma a ticho prerušovalo len pravidelné klopanie kolies na koľajniciach. Mal som za sebou fakt dlhý a fakt náročný deň a bojoval som sám so sebou, s nervami, s nespokojnosťou, s prácou a hlavná vec, s ktorou som bojoval, bola tá neznesiteľná ospalosť. Po niekoľkých minútach som si povedal, že krátky spánok nezaškodí, veď čo by sa mohlo stať. Veci som mal vo vreckách, nič som nemal vyložené na lavičke, na všetko som dával pozor. Len 10 minút, nastavím si budík, čo by sa mohlo stať. Oprel som si hlavu o okno a zavrel oči. Keď som sa zobudil, okamžite som vedel, že niečo nie je v poriadku. Prvé, čo ma napadlo, skontrolovať vrecká, batožinu, príručný ruksak, všetko bolo na svojom mieste, tak ako pred tými 10 osudnými minutami. Vlak už nepískal, kolesa už neklopali, bolo tam nič. Žiadny zvuk, žiadne vibrácie, nič, ako by sa vlak zastavil 10 cm nad zemou. Znelo to ako by niekto, kto ovláda zvuk, prepol gombíkom. Pozrel som sa von, no namiesto lamp alebo perónu som videl len nekonečné čierne prázdno. Haló? Zavolal som. Moje vlastné slová sa ozvali v opustenom vlaku. V tom som si všimol niečo trošičku zvláštne. Vagón už nebol rovnaký. Poznáte to, taká tá pamäť
fotografická, už po niekoľkých mesiacoch alebo po niekoľkých hodinách si prestanete niečo uvedomovať, no keď sa to zmení, tak si to v momente všimnite. V mojom prípade to boli sedadlá, ktoré boli kedysi červené, teraz zmenili farbu na takú vyblednutú sivú pokrytú prachom. Na podlahe ležali staré noviny a škvrny, ktoré tam určite predtým neboli. Najhoršie však boli stopy na oknách. Odtlačky rúk, ktoré sa zdali byť pritlačené zvnútra. Začal som sa pohybovať smerom k dverám, ktoré viedli do ďalšieho vagóna. Keď som ich otvoril, šokoval ma pohľad na čosi neľudské. V ďalšom vagóne boli ľudia, no neboli živí. Mali bledú pokožku, prázdne oči a ich tela sa pohybovali neprirodzene. Ako keby boli len obyčajné bábky na šnúrkach. Sedeli v tichosti, pozerali rovno pred seba až na jedného, ktorý pomaly otočil neprirodzeným pohybom vlastnú hlavu smerom ku mne. Stuhol som na mieste. No v ušiach mi zneli 3 tiché slova. Nemal si zaspať. Okamžite som cúvol a dvere zabuchol. Môj dých sa zrýchlil a moje srdce šialene bilo. Rozhľadol som sa okolo seba a zistil, že svetlá vo vagóne začali blikať. Každým myhnutím tmy som sa cítil, ako sa približujem k niečomu, čo som nemal nájsť. K niečomu, čo tam predtým určite nebolo. Zrazu sa vlak prudko rozbehol, no nie dopredu. Vlak sa začal pohybovať dozadu stále rýchlejšie a rýchlejšie. Až som mal pocit, že ma gravitácia vtiahne do podlahy. Snažil som sa udržať, snažil som nespadnúť, nejakým spôsobom udržať rovnováhu, ale potom som si uvedomil niečo desivejšie. Ja som už nebol vo vlaku. Stal som v prázdnej, temnej krajine, kde neexistovala obloha ani zem, iba tma. A v tej tme som videl ich. Tie bledé bytosti, ako pomaly kráčajú ku mne. Nemal si zaspať, povedali zborovo. Ráno ma našli na konečnej stanici, schúleného na sedadle, tvár som mal bledu a pamätal som si jediné. Nemal si zaspať. Okolo idúci sa ma spýtal, ako sa volám, odkiaľ som prišiel, no žiaľ, ja som si nepamätal nič. Len ten vlak a to, čo sa mi v priebehu pár minút stalo. A ak sa ma niekto opýta, poviem mu len to, čo povedal ten starý sprievodca. Za žiadnych okolností nesmieš zaspať v nočnom vlaku. Ďakujem, že si vypočul dnešný príbeh. Ak sa vám páčil, nezabudnite dať odber a napísať komentár, či ste niekedy zažili niečo podobné. Dovidenia v ďalšom príbehu.